Pozor, ak sa rozhodneš úlohu prijať, dozvieš sa ju na veliteľstve. Veverička sa sama zničí, ale predtým malý tanček. Ako sa cítiš, starec? Fajn, som v pohode. Nie som, budem zvracať. Vítaj na veliteľstve psov. Pred 3 hodinami sme zachytili tento prenos. A teraz si podmaním celé ľudstvo. Nedokážete si predstaviť, aká je nebezpečná. Naplnili sa naše najhoršie obavy. Už nemáme na výber. Mačky a psi budú musieť spolupracovať. No páni. Warner Bros. Uvedie... Nový obojok je vybavený pakľúčom, sieťou, heliovo-neónovým laserom a tento je tvoj. Super. A čo dokáže? Drží známku na krku. Čo to? Tento rok... Byť špiónom je úžasné. Nič nevidí! Billboard! Už som na to trochu starý. Dobrodružstvo... Tak, nie, lietadlo nie. Prvý typ bol správny. Ó, bože. Neboj sa, chytím ťa za lebu. V neuveriteľnom... Keď ťa poštekli na brúšku, budeš mykať packu? Nie, to je len povera. Dobre, to by stačilo. To je on. 3D. Je to historická chvíľa. 3 druhy zabudli na vzájomné rozdiely, aby vyriešili záhadu. Možno som staromodná, ale bola by som radšej, keby sme sa neznášali. Buča chlbov. No jasné, padajúce dvere, už som také videl. Pomôže mi niekto. Mačky a psi 2. Pomsta Kitty Galore. Kitty, som doma. Uvidíte v 3D už toto leto.